toto je retro rádio Orava T120S. Má až 4 rozsahy, na ktorých si môžeme naladiť rozhlasové stanice. A to sú veľmi krátke vlny, ktoré má od 64 do 108 MHz. Potom sú to krátke vlny, ktoré má od 526 do 1600 kHz. A potom sú to stredné vlny rozdelené do dvoch blokov, a to je jedna je, že od 5,85 do 12,05 MHz a druhé je od 13,60 do 15,85 MHz. Rádio má výkon 1 W, váži 555 gramov a napája sa buď teda do siete, alebo sa môže napájať aj pomocou batériek. Tu sa prepínajú rôzne pásma medzi tými veľmi krátkými a strednými vlnami. Má aj teda celkom dlhú teleskopickú anténu, môžeme vidieť. Tu sa pridáva hlasitosť, tu sa ladí. Námestníka. Ja už len napríklad samotná Bratislava dnes mala 700 hostia, ktorý sa tak na Na takomto rádiu s takýmto rozsahom nie je žiadny problém naladiť aj zahraničné stanice. Dajú sa chytať ruské, francúzske a aj rôznych iných národov. Vieme chytiť hlavne aj maďarské, samozrejme, a české. Na tomto rádiu je ale celkom zaujímavý ten rozsah FM, ktorý je od 64 do 108 MHz. Pričom západná norma je od 87 do 108, no a toto má už od 64. Čiže je to celkom zaujímavý úkaz. Väčšinou sa to nevyskytuje. Tak ďakujem vám za zhliadnutie tohto videa. Dúfam, že vám prinieslo nejaké informácie a pre podobné videá môžete sledovať môj kanál.